Vítajte pri tutoriáloch BuildNet. Dnes si povieme, ako pridať pracovníka do firmy. V našom hlavnom menu v kategórii Ostatné si jednoducho klikneme na odkaz Pozvať kolegov a zobrazí sa nám odkaz, ktorý slúži na pozvanie akéhokoľvek kolegu do našej spoločnosti. Zazdielame ho na akúkoľvek platformu, na ktorú si vyberieme, či už pracujeme a komunikujeme cez WhatsApp alebo cez Messenger, je to už úplne na nás, ktorú si vyberieme. Potom ako pracovník obdrží odkaz, tak si na ňo jednoducho klikne na tlačítko stiahnuť aplikáciu a presmeruje ho to do príslušného App Store, z ktorého si stiahuje aplikácie. Po dokončení stiahovania si ju jednoducho otvorí a hneď by mu malo zobraziť, do akej firmy sa registruje. Je to vlastne tým, že otvoril si odkaz a v tom odkaze bol zaregistrovaný nejaký link, ktorý automaticky prepojí s vašou firmou. Niekedy sa však stane, že skončí na tejto obrazovke, že ho to hneď nezaregistruje a v tom prípade je potrebné na odkaz kliknúť ešte raz a takýmto spôsobom vlastne otvoriť aplikáciu. Toto by ho opäť malo prepojiť s tou vašou firmou. Ak sa však ale nastane nejaký problém a vlastne túto obrazovku odmietne zobraziť, tak jednoducho klikneme na pokračovať, zadá ten pracovník teda svoje telefónne číslo a tu napíše odkaz, ktorý ste mu vlastne zaslali, tak ho prepíše alebo si ho skopíruje. A to, že si ho vlastne prepíše alebo skopíruje do toho políčka, tak by ho malo prepojiť s vašou firmou a dostane sa v podstate na tú istú obrazovku. Jednoducho už iba zadá svoje meno, číslo už zadával, takže to nemusí a odošle teda zadá kód, ktorý mu príde do SMS-ky. Môže povoliť hlásenie, ak s tým súhlasí a zapísať sa na akýkoľvek projekt. My už vidíme, že sa teda po nejakom čase na projekt nejaký zapísal. To, že sme ho správne pridali, overíme aj tak, že ho nájdeme v zozname kolegov a pokiaľ to je pracovník, pre ktorého chceme povoliť nejaké zvláštne povolenia, ako napríklad administratorské, to znamená, že môže vlastne spravovať aj nejaké nastavenia firmy, tak si ho stačí v zozname rozkliknúť a zmeniť mu firemnú rolu. Čiže majster môže tiež zapisovať iných pracovníkov, administrátor potom vie aj vytvárať stavby a zapisovať do stavebného denníka, alebo teraz sme v poriadku s tým, že je to bežný pracovník, ktorého hlavnou náplňou je zapisovať sa do práce. Ďakujeme pekne za pozornosť a vidíme sa pri ďalšom návode.